sa voľby chystajú. Dingy-dingy-bom. Ľudia odsupierajú. Dingy-dingy-bom. Kunda sem, kunda tam, Koko tu i koko tam. koho teraz voliť mám? Dingy-dingy-bom. Krajina je v rozpade. Dingy-dingy-bom. Má debilka vo vláde. Dingy-dingy-bom. Každému to Furuje. väčšina z nich Petuje. tak Parlament funguje Dingy-dingy-bom. Drogy, toxikrelity. každý jeden deň. Ríšo Boha, zatvor školy, ty plešatý geň. vybehnime s kumbálov, na homosexuálov. dajme im do análov. Dingy-dingy-bom. Boris nám dá k peniazom z knížky Šekovej. Nohavičky poslankyne Ciganekovej. To sú strany, oh my god, idem radšej na záchod. Boha seru na národ! Dingy-dingy-bom. Life? Oh no. Can I go?